si krásně, krásnavě, si jako rieka vôd, čo dáva smer. Pomoc! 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 Kurňa, brat, pomoc! Stoj! Brr, stoj! Pán veľkomožný, vaša reminiscencia... Čo je, ty psiska? Čo ma ti otrávavila? A lakala moje páže kuťakáky. Pán veľkomožný, niekto tu volá o pomoc. Tak nech pomáčala sama seba. Chamratina, lenivé. Mm. Jo, Van, tak tedy nie. Nie. Prvý pokus evidentne nezabral. Chlapi, skúste niekto iný, lebo na mňa nereaguje. Vaša adolescencia, niekto tu niečo brble. Čo brblala? Šibala do konia, baníka ja. Pomoc! Pomoc! Premotivovaný Ďury zlyhal na plnej čiare. Skús teraz ty. Jediný, kto nás mohol zachrániť, bol náš Pavarotti. Pomoc! Pomoc! Ktorá to zasa vyblafuje? No, podľa hlasu odhadujem, že je to mladá žena. Mieri, zechcik, noncik, zechcik. Zechcik, nonun, zechcik. Zastavila konia. Zastavila konia. Zastavila teho grgela. Brrrr. Kde? Nenhala dáminu v chůdzi. Návnada zabrala. Nádara, Naďuňu. Odkiaľ si sa tu nabrblala, hrásna devona? Nentudom. Odkiaľ? Z Fekišoviec, môj drahý princ. Poď, hrásna devona. No, tak poď. Poď, prosím. Ešte, že Mária Luisa na kúpelách v rajbaných teplicách. Plán vyšiel na 100%. Jediný, kto sa tešil na 50%, bol Hrajnoha. Druhú takú bouchačku už nenájde. Bežala cvalom. Prikočáva. Hrabo. Ja som teraz zažila hrozné veci. Ja som bola medzi takými samými smradľavými chlapmi. Ja som spala iba na sene. Tak sa teším, že sa konečne vyspím.